Pred 20 rokmi bola platba kartou, či už fyzicky v obchode, alebo prostredníctvom platobnej brány rarita. Pravdepodobne väčšina z nás vyťahovala hotovosť a hrkala s mincami, prípadne sme si veci objednali na dobierku, kde sme opäť len hrkali. V súčasnosti je už platba kartou aj kvôli pandémii bežnejšou a v Európe či USA ovládli trh monopoly ako Visa či Mastercard. V tomto videu sa na platenie kartou a hlavne s tým spojené poplatky pozrieme bližšie, keďže to nie je také jednoduché, ako sa to na prvý pohľad zdá. Elektronické platby, či už prevody na účet alebo platby kartou, sú čím ďalej tým viac populárne. Podľa dát Európskej centrálnej banky v roku 2000 prebehlo v eurozóne necelých 36 miliard platieb. A v súčasnosti, teda v roku 2020, to bolo skoro 3-krát viac, a to viac ako 100 miliard platieb za rok. Napriek tomu, z prieskumov ECB vychádza, že 73% transakcií, napríklad v obchodoch, alebo peer-to-peer, je stále v hotovosti, a 24% je prostredníctvom kariet a 3% iným spôsobom. Avšak v prípade objemu, ktoré tieto transakcie pokryli, je to už 48% v prospech hotovosti, 41% v prospech kariet a 11% prebehlo iným spôsobom. Aj keď vaša platba kartou, či už na webe alebo prostredníctvom platobného terminálu prejde v priebehu 2 až 3 sekúnd, a tak sa môže zdať celý proces celkom jednoduchý, opak je pravdou a platobný proces zahŕňa hneď niekoľko strán. Predstavte si, že nakupujete online v e-shope. Po tom, čo si zadáte objednávku, si môžete vybrať spôsob platby. Vyberiete si platobnú bránu, keďže je to pohodlnejšie oproti dobierke či prevodu lacnejšie a menej pracné. Jediné, čo musíte pri platbe z vašej strany spraviť, je zadať číslo karty, dátum expirácie a kód z druhej strany karty. Po zadaní hesla či kódu od vašej banky platba za pár sekúnd prebehne. Ako to ale vyzerá v realite? Po vašom zaslaní údajov sú tieto údaje zašifrované a zaslané tzv. Sprostredkovateľovi transakcie, Payment Processor. Zvyčajne to je poskytovateľ platobnej brány, ktorý zašle údaje ďalej do systému kartových spoločností, teda zvyčajne Visa a Mastercard. Tie sa dostanú k banke, ktorá kartu vydala, teda k účtu zákazníka. Skontrolujú sa zadané údaje a to, či je dostatok prostriedkov na účte. Následne táto informácia opäť putuje k prevádzkovateľovi platobnej brány, ktorý sumu pripíše na obchodníkov účet. Pripisovanie nie je okamžité a závisí na dohode medzi prevádzkovateľom platobnej brány a obchodníkom. Samozrejme, môže prebehnúť ešte overenie, a to zo strany vydavateľa karty. Napríklad ja schvaľujem platby cez SMS-ku a následne cez mobilnú aplikáciu banky. Tu vás asi napadne otázka, prečo toľko strán a koľko to stojí, keďže ako vidíte, v celom procese nie je len banka zákazníka a banka obchodníka. V Európe sa pohybuje celkový poplatok za transakciu na úrovni 1 až maximálne 2% zo sumy transakcie a rozdeľuje si ho niekoľko strán. Vydavateľská banka, teda banka zákazníka, si berie v Európe 0,2% z hodnoty transakcie, tzv. Interchange fee, v prípade debetnej karty a v prípade kreditnej karty je to až 0,3%. V USA je to v rámci niektorých krajín na úrovni 2%. Dôvodom tak nízkej sadzby je regulácia zo strany Európskej únie, keďže je to typ poplatku, v rámci ktorého nie je možné vyjednávať, keďže ho zvyčajne určujú kartové spoločnosti alebo banky. A tak sa ho Európska únia rozhodla zregulovať. Okrem toho platí obchodník aj poplatok kartovým spoločnosťam, tzv. Card Scheme Fee, ktorý je určený ako percento plus fixná sadzba, napríklad 0,1% z transakcie plus 1 cent. Posledným poplatkom, ktorý obchodníci platia, je platba sprostredkovateľovi, od ktorého majú platobnú bránu alebo platobný terminál vo svojej kamennej predajni. Tento poplatok sa zvyčajne pohybuje okolo 1% z objemu transakcie. A prečo sa tieto poplatky platia? Interchange fee sa platí z jednoduchého dôvodu, a to kvôli spracovaniu transakcie bankami, celému sprocesovaniu a zabezpečeniu. Pravdou je, že aj samotné banky sa čiastočne o interchange fee delia s kartovými spoločnosťami, avšak nepriamo. A to preto, že banky kartovým spoločnosťam platia aj za ich služby. Samotný card scheme fee ide spoločnosťam ako Visa či Mastercard, ktoré udržujú obrovskú sieť medzi bankami, kde prúdia platby, starajú sa o procesy a zabezpečenie.
Keď sa nad tým zamyslíte, tak zistíte, že Visa a Mastercard majú na trhu celkom slušný monopol. Stretli ste sa už s inou platobnou kartou ako od Visa či Mastercardu? Ja asi nie. Povedzme si prečo. Samotná Visa a neskôr Mastercard boli úplne na začiatku, keď sa len začínalo s prvými elektronickými platbami. Visa bola kreditnou kartou od Bank of America s menom Bank Americard pre strednú triedu a malých a stredných podnikateľov. Až neskôr, v roku 1970, sa Bank of America vzdala vydavateľa kariet a kontrolu prebrala skupina viacerých bank, ktorá vyvíjala a udržovala platobnú sieť. Spoločnosť sa rýchlo rozrastla a v roku 1974 expandovala do sveta a o rok neskôr stvorila prvú debetnú kartu. Neskôr, v roku 2008, sa dostala na burzu a spravila IPO a jej hodnota sa vyšplhala na viac ako 17,9 miliardy dolárov. V tom čase to bolo najväčšie IPO v USA. Vize pomohol fakt, že na začiatku sa ocitla pod všetkými bankami a všetky banky používali práve jej karty. Aj vďaka tomu je doteraz monopol. Napríklad v Európe je viac ako 90% transakcií vykonaných prostredníctvom Visa a Mastercard kariet, či už debetných alebo kreditných. Napriek tomu, že si väčšina ľudí myslí, že Visa vydáva karty, tak to nie je celkom pravda. Ona ich len licencuje a technologicky zabezpečuje a karty vo vašich peňaženkách vydávajú banky. Visa udržuje obrovskú sieť, ktorá dokáže v jednej chvíli spracovať približne 30 000 transakcií. No prakticky má Visa len 4 dátové centra, ktoré by mali byť odolné voči prírodným katastrofám a terorizmu a ostatným útokom. A koľko Visa zarába? Celkom dosť. Prakticky má v USA a v Európe monopol a spolu s Mastercard sú najväčšími, aj keď vo svete je Visa po čínskej UnionPay len dvojkou. Napriek tomu má slušné zisky. V priemere zarobí na každej minútej 100 dolárovke 25 centov. Kým v roku 2008 mala Visa tržby viac ako 6 miliárd dolárov, tak v roku 2020 to bolo necelých 22 miliárd dolárov. Čistý zisk v roku 2020 dosiahla na úrovni necelých 11 miliárd. V preklade Visa má neskutočnú ziskovú maržu od 20 do 50%. Len pre predstavu, v bežnom maloobchode je zisková marža 2 až 4%. A prečo má takú veľkú ziskovú maržu? Primárne je to dané charakterom biznisu. Keď už máte vybudovanú sieť, tak môžete donekonečna škálovať, čo v preklade znamená, že náklady sa vám ďalej s počtom používateľom výrazne nenafukujú. Príjmy spoločnosti sú tvorené primárne zo spomínaného processing fee a zo servisných príjmov. V preklade sú to príjmy z poplatkov od bank za to, že využívajú ich sieť, ich meno a tak podobne. 22% tvoria príjmy z medzinárodných transakcií a zvyšných 5% tvoria iné príjmy. Na Slovensku, v prípade, že vlastníte e-shop alebo maloobchodnú predajňu, kde akceptujete platobné karty, tak sa určite dostanete do kontaktu s poskytovateľmi platobných brán a platobných terminálov. Práve oni si v zásade berú najväčší poplatok vo výške 1 až 2%. Dôvod je celkom jednoduchý. Vnášajú najväčšiu ťarchu, musia byť v kontakte so svojimi zákazníkmi, teda obchodníkmi, a riešiť s nimi nasadzovanie platobných terminálov či platobných brán a riešiť prípadné problémy. Špeciálne pri platobných termináloch je poplatková štruktúra ešte širšia, kde obchodníci neplatia len percentuálny poplatok z objemu transakcie, ale rovnako za prenájom terminálu. V oboch prípadoch, teda za terminál alebo platobnú bránu, si môžu účtovať aj prevod na účet obchodníka, keďže platby sú zhromažďované na ich účte. Plus, pravdepodobne ako obchodník, budete platiť aj za účet v banke. Platobné brány alebo práve kartové spoločnosti ako Visa či Mastercard sú kritizované za vysoké poplatky, a to najmä pri malých podnikateľoch, ktorí nemajú vyjednávaciu silu a nevedia si ich presadiť nižšie. Koniec koncov aj Visa bola už niekoľkokrát obvinená z monopolného konania a z vyberania vysokých poplatkov. Na strane druhej, obchodníci nemajú inú možnosť a treba si priznať, že používanie kariet a s nimi spojených platobných brán a terminálov je pre nich výhodné. Vyhnú sa zneužitiu peňazí a nákladom na ich správu a budú im za poplatok pripísané priamo na účet. Keby stále mali len hotovosť, tak sa oberajú o zákazníkov a zároveň musia veriť svojmu personálu, že s hotovosťou budú narábať tak, ako sa patrí. Musia znášať náklady na jej úschovu a zároveň pri hotovosti vzniká priestor na chyby, napríklad v prípade predávačiek, ktoré zle vydajú naspäť peniaze. Obe strany skrátka majú svoje pre a proti.
A nezabudnite, keď sa vám video páčilo, budem rád, keď mu dáte like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. A keď ma chcete finančne podporiť, môžete tu cez Super Vďaku na YouTube alebo na Patreone.